Ahojte, dneska veľmi rýchle video 14.6. o mojej analýze a o tom, ako to dopadlo. Takže, čo sme si povedali minule? Mali sme tu teda scenár s CPIčkom, ten nastal tu a povedal som teda, že teda ideálny vstup sa tu dal nájsť a bolo jasné, že pôjdeme up. Každopádne, moje obľúbené slovo, som povedal, že tu máme tento likvidný bod. Tento likvidný bod. Tuto buy side likvidita. Povedali sme si pár dní dozadu, že sa vyplní táto imbalance. Pôjdeme up. Takeneme likviditu. Tuto bola nejaká zóna na hodinovke, myslím, že to bola táto. Áno, bola to táto likvidná zóna. Takže som povedal, že takeneme likviditu odtiaľto na buy side. A možno nejak postraglujeme chvíľku, čo sa teda aj stalo. Take, šli sme do boku a ďalší bullish veľký move. Tým pádom sa to znova splnilo, tekla sa likvidita z tohoto bodu a aktuálne aj z tohoto bodu. Čo čaká? Ďalej je možno malý reversal iba kvôli tomu, aby sa znova tekli objednávky tuto. A následne by som kľudne očakával ďalšie bullish moves, aj keď teda sa môže stať to, že ak dáme, ak otočíme aktuálny trend, tento krátkodobý, tak je ešte aj možnosť toho, že sa pôjdeme pozrieť do discount zóny. Tým pádom sa kľudne môže stať aj to, že pôjdeme po tento likvidný bod. Každopádne by som sa držal teda trendu a toho, ako to aktuálne je. Ja som rád, že to vyšlo. A aktuálne teda ešte čakám nejaký malý down, ok? Keďže sme takli túto likviditu. Takže, všetko na dnešok. A vidíme sa niekedy na budúce, keď uvidím nejaké ďalšie zaujímavé dianie. Takže, čaute.